A keby toto urobil vo Francúzsku, tak ho dobijú jak žito. Takže problémom našej vlády je slabosť a liknavosť v tom, že sa nevyšetrujú veci. Potom si bývalý predseda Sasky v Los Angeles varí halušky, Kollár si pichá nové vlasy a Matovič sa nám smeje do ksichtu. Ak na Netflixe máme príbeh o nejakom binárnom bizónovi. Čo vy pozeráte na tom Netflixe, pán Danko, to je neuveriteľné. Samé LGBT a vadí mi to, pán Grelík, áno? Ja sa nebojím povedať, že mladí muži by sme sa mali vrátiť aj k úvahe aspoň trojmesačnej vojenskej služby. Táto anarchia, všetko sa môže, ľudia si môžu vybrať pohlavie, ľudia môžu čokoľvek. V rozprávkach sa objavujú témy LGBTI, je bežné, že sa tam chlap s chlapom olizuje. Pretože to je základ úpadku hodnôt. To, čo sa deje v spoločnosti. Pán Danko, keď to vrátime späť do vecnej roviny, tak predsa len, viete, sú to naši... Ja sám často zažívam telefonáty, že mi zavolajú z triedy gymnázia, dajú si naplno, nadávajú. Keby za našej doby sa takéto veci diali, tak by ma vyťahali za uší. Proste treba niečo v spoločnosti so slušnosťou, etikou, morálkou robiť a to sa odvíja od pozície moci.